krásnej Trnavy. Dnes máme nádherný slnečný deň a s kolegyňou Mirkou sme sa rozhodli, že vám budeme prinášať pravidelne v takýchto malých reláciách alebo rubrikách novinky a možno nejaké veci, ktoré sa týkajú sociálnych služieb. Takže tí z vás, ktorí momentálne pozeráte toto naše krátke video, verím, že nám zachováte svoju priazeň a budeme sa stretnúť pri ďalších videách a možno budeme riešiť nejaké problematiky, ktoré sa týkajú nás všetkých. Takže Mirka, vítaj. Ďakujem, dobrý deň. Aj tebe dobrý deň. A dneska budeme si niečo povedať o sociálnych službách s tým, že budeme rozoberať také témy, ktoré sa asi týkajú nás všetkých a budeme sa snažiť tie sociálne služby komunikovať vám, nielen našim kolegom, ale hlavne aj verejnosti, pretože problematika sociálnych služieb je naozaj zložitá. Tak skúsme začať úplne na úvod. Musíte nám trošku odpustiť, pretože ideme fakt na jeden záber a je to trošku tréma a stres, ale o tom, že to je prirodzené, tak aspoň je vidieť, že nerobíme nič cvičené, ale prirodzené. Takže Mirka, skúsme, že prečo tie sociálne služby? To by nás určite zaujímalo, že prečo práve táto oblasť? Tak myslím si, že každý, kto robí v sociálnych službách, sa k tomu dostane až nejakým spôsobom, nejakým časom, niečím, čo sa mu v živote udeje. Nikto sa preto nerozhodne ako dieťa. Preto by sme chceli aj niečo urobiť, aby možno, že aj deti vedeli o tom, čo to sociálne služby sú, ale to až potom neskôr povieme. Takže áno, vybrala som si školu určite kvôli tomu, že tam nebola matematika. To je veľmi častý ako dôvod, že preto tie humanitné smery. Hej, a vtedy som to ešte úplne tak necítila, ale tak človek sa mení a nakoniec som sa k tomu dostala takým spôsobom, že som sa v podstate starala o ocina, o babičku a niečím som si prešla a potom už som si povedala, že nič iné robiť nechcem, iba sociálnu prácu v sociálnych službách a tak mi to zostalo. Tento komplikovaný procesný prístup, ktorý je teraz úplne moderný asi vo všetkých zariadeniach, aspoň v tých, ktorých som sa ja ocitla ako manažer kvality, je neuveriteľne ubíjajúci. My ako sociálni pracovníci alebo zamestnanci sociálnych služieb by sme sa mali držať 448, možno protokolov z inšpekcií, a robiť veci, ktoré naozaj potrebujeme robiť veci na papieri, ktoré musia byť na papieri, ostatné, ak sa dá využívať informačné technológie alebo hociaké technológie, ktoré sú nám k dispozícii a primárne čas tráviť s klientom. A to je veľmi dôležité, ten osobný kontakt fakt s ľuďmi je naozaj na prvom mieste. Ale ja sa skúsim možno nadviazať na to, pretože v tej praxi naozaj vidíme, a teraz možno mi to kolegovia dajú za pravdu, že aj keď napríklad chodíme na nejaké vzdelávania a pozrieme si rôznych inštruktorov alebo lektorov, tak na jednu problematiku je niekoľko uhlov pohľadu. A teraz ja ako poskytovateľ, čo si vyberiem, ktorý je ten správny? Ako viem, že čo je to správne? Máš také skúsenosti s tým? Lebo mne sa to často stávalo. Na toto sme my urobili odborné sekcie, aby sme vedeli debatovať o tom. V podstate áno, stretávame sa s tým, že naozaj niekedy nevieme, čo je správne. V zákone není vždycky úplne konkrétne udané, že čo máme robiť, akým spôsobom s tým pracovať, ale áno, primárne sa držať 448. To je zákon o sociálnych službách, tí z vás, ktorí by nevedeli. Trošku. A potom možno naozaj debatovať aj s ostatnými kolegami, ako to majú spracované v iných zariadeniach, prípadne či má niekto skúsenosť napríklad s tou inšpekciou, čo oni vyžadujú. A veľmi dobre je prečítať si tie protokoly z tých inšpekcií. Tam je to veľmi pekne spracované, že čo oni vlastne vyžadujú, aj keď druhá strana, či je naozaj to, čo oni chcú vedieť a počuť a vidieť, to, čo naozaj má aj reálne v tej sociálnej službe tak byť. Ja napríklad veľmi pozitívne vnímam aj inšpekciu, pretože inšpekcia, aspoň teda pre mňa osobne, je ako keby spätná väzba naša, je to nejaké naše možno zrkadlo toho, ako pracujeme v tých sociálnych službách. Niektorí možno to vnímajú ako, keď to nazvem, že povinné zlo, ale naopak práve my sme mali byť tí, ktorí si zoberú z toho možno nejaké poučenie a možno zapracujú na niektorých nedostatkoch, ktoré tam sú. Veľmi je zaujímavý napríklad pohľad na to, že keď celkovo sa snažíme tie sociálne služby interpretovať verejnosti, tak to je strašne zložité, že akým spôsobom tú verejnosť osloviť, pretože povedzme si na rovinu, dneska keď má človek 15 rokov, tak asi málo kto sníval o práci v sociálnych službách alebo o práci opatrovateľa, že čo je proste, alebo čo by sme mali robiť preto, aby tie sociálne služby boli trošku možno medzi ľuďmi viac diskutované, aby možno sme dostali medzi ľudí taký ten väčší záujem. Čo si to myslíš, že čo by mohlo pomôcť tým ľuďom? V prvom rade sa musíme prestať baviť tak, jak sa bavíme my dvaja.
Áno. odbornými výrazmi. Ďalší, môžem povedať ten plán, ktorý máme? Jasné, ako my sme v lifestyleovej debate, takže... Ináč veľmi dôležitá vec je, že chceli by sme, aby sme trošku možno tú našu nastupujúcu generáciu dostali, ako keď to poviem, veľmi jednoducho do tých sociálnych služieb. Je pravdou a musím s tým súhlasiť, že dneska tá sociálna práca, a možno hovorím za seba, viem taký svoj názor, stráca ako keby taký status. My síce máme tu nejaké fakulty, máme školy, kde sa vzdelávajú naši budúci, povedzme, absolventi. Otázka je, že koľko z nich ozaj v tej sociálnej práci ostáva. A neviem teda, či existuje nejaký celoplošný dotazník, ale myslím si, že školy si to určite zistujú. Koľko z tých ľudí alebo z tých študentov ozaj tú sociálnu prácu študuje, pretože ju chce robiť. Ja napríklad viem, že stretávam sa občas s názormi, a tak je to pre mňa alternatívne vzdelanie, potrebujem nejaký titul, tak spravím si sociálnu prácu, lebo to chcem. A úplne to ako keby dehonestujeme tie sociálne služby a neviem, ja si osobne myslím, že pokiaľ chceme v tých sociálnych službách dostať ľudí, dostať tam odborníkov, že to nie je len o peniazoch, je to možno aj o nejakom takom prístupe, nastavení, možno takom celom spoločenskom ponímaní, pretože dneska, keď absolvent skončí tú sociálnu prácu, tak čo je ďalej jeho krok? Ja si myslím, že vysoká škola je len úplný začiatok tohto, nejaký štart. V podstate sociálny pracovník, zamestnanec v sociálnych službách, akýkoľvek sa musí vzdelávať celoživotne. Veľa dávajú školenia, kurzy. To je dobre, ale ja ti preruším, teraz si zober, že som napríklad človek, ktorý príde do sociálnych služieb. A som, povedzme, roky robil niečo iné a teraz prídem tam a niekto mi bude hovoriť, čo mám robiť, rob toto, rob tamto, robíš to zle, alebo druhý príklad, robím v sociálnych službách, neviem, opatrovateľa 15-20 rokov a teraz niekto príde a zrazu mi úplne všetko zmení a povie mi, robíš to zle, rob to inak. Takže ak som napríklad s týmto vystrel, lebo asi to stretalo sa v praxi, že není úplne jednoduché to ľuďom vysvetliť. Není. Je to asi veľký problém. Není, najmä vtedy, keď sú dlhé roky zvyknutí na niečo, čo dlho robia sú na to zvyknutí, robia to stereotypne a myslia si celý ten čas, že to, čo robia, je OK a tak to má byť. A pritom naozaj často robia tie veci veľmi komplikovane a sami seba zahlcujú, najmä tým, teda teraz nerozprávame sa o opatrovateľovi, ale napríklad o sociálnom pracovníkovi, zahlcujú sa to administratívou a musíš ísť na to takým spôsobom, ukázať im tú jednoduchšiu verziu. Ukázať, nemusia to ísť hneď robiť, musíš im to ukázať, spraviť s nimi, dajme tomu individuálny plán, hodnotenie individuálneho plánu, ukázať im, akým spôsobom sa robia záznamy, ako sa to dá jednoducho. A oni musia pochopiť to, že miesto 8 papierov, ktoré robili v rámci individuálneho plánovania, im možno stačia 3. No ale dneska je pravdu moderné, že dneska máme v podstate papier skoro na všetko. Keď si zoberiem, že ja možno neviem niektoré veci a príjem teraz do tej praxe, tak radšej nech mám papier na každú, to nazvem vec a blbosť, len aby som bol v úzovkách krytý pred nejakou náhodnou kontrolou, ako rozmýšľať o tom, že či ozaj to potrebujem. Zase uvedím nejaký príklad, režim individuálneho plánovania. Ja dneska, keby som sa spýtal vo viacerých zariadeniach, viacerých zamestnancov, že čo to vlastne je, síce každý to nejak vysvetlí, ale tie dokumentácie sú rôzne. Niekde sú nedostatočné, niekde naopak sú obsiahle. Že ako si ten človek v tých sociálnych službách nastaví to, že čo mi stačí preto, aby som naplňal tú litáciu zákona. A potom druhá možno naväzujúca otázka. Ako viem, že to je dobré? Zistíš, keď príde inšpekcia. To je super, ale keby som fakt, lebo neviem, aká chýba ten poradný orgán. Ja proste... Chcel by som vedieť niekoho kompetentného sa spýtať na to, že dobre, takto to mám, viete mi poradiť, ale nechcem za to dať 2-3 tisíc eur. Ja by som to chcel vedieť v rámci nejakej kolegiality, nejakého partnerstva, možno niekoho, kto, možno od toho ministerstva, neviem, niekto, kto ma bude kontrolovať, aby mi povedal, že tak dobre, to robíte zle. Tak mi povedzte ako, aby som sa to naučil. Sám si to teraz povedal, chýba ten orgán, ktorý nám pomôže zistiť, či to robíme dobre alebo nie. Čo nám z toho vyplýva, pomôžeme si sami. To je také akože veľmi niekedy by som povedal, že dokonca náročné. Je to náročné a... Je trošku zvláštne, že na jednej strane my sa tu bavíme, ja neviem, zákon o sociálnych službách je od roku 2008, ak sa nemýlim, to už máme nejakých 16 skoro rokov.
A ešte dneska sa stretáme s tým, že tápeme napríklad v takých veciach, ako sú individuálne plány, štandardy kvality, rizikové plány a proste XX vecí, ktoré ako keby vieme, že čo zhruba sa čoho týkajú, ale nevieme ich možno v praxi úplne použiť. Zoberiem štandard kvality. Do dnešného dňa možno sa nájdú poskytovateľia, ktorí vôbec nemajú ani vypracované. Do dnešného dňa ľudia nevedia, čo je to ten štandard kvality a vlastne aký má význam ten štandard. A mám pocit ako keby, že my na Slovensku sa tu bavíme v tých sociálnych službách o veciach, ktoré majú byť úplne automatické. A my sami si niekedy sťažujeme úplne zbytočnou dokumentáciou, administratívou. A napríklad keď som videl niektoré zariadenia, tak tú administratívu, ktorú tam oni majú, to je šialené. A teraz otázka je to fakt tá kvalita, to je tá kvalita, ktorú chceme? Je to dobré, čo tam má byť? Mne to príde úplne akože až abnormálne, aby sme toľko papierov robili. To práve preto, a to nie je v zákone, kde napísané, že toto... Práve preto by sa tá podstata nemala prelínať do tých papierov, nemal by byť ten štandard kvality ten papier, ale iba tie dôkazy v podstate by mali byť na tom papieri a primárne by sa mal zamestnanec venovať klientovi. A nie robiť postup na proces a proces na postup a tak ďalej, mať obrovskú riadenú dokumentáciu, ktorá má nespočetné množstvo dokumentov, ktoré v podstate nikdy nikto neotvorí, nikdy nikto nevidí, nepoužije a tak ďalej. Myslím si, že naozaj robíme veľmi veľa vecí, ktoré sa robiť nemusia. Neskutočne veľa podpisov, napríklad chápem, že by sa na individuálnom pláne alebo na rizikovom pláne mali podieľať viacerí zamestnanci z rôznych úsekov, takisto aj rodina. A viem, že v inšpekcii bolo v protokoloch písané, že častokrát teda tam nemali tú podporu tej rodiny, bola to ako výčitka. Ja si neviem predstaviť, akým spôsobom má sociálny pracovník prinútiť rodinu klienta na takýchto veciach sa podieľať, najmä keď ju buď nemá, alebo tá rodina je absolútne neochotná. Vo väčšine prípadov sú tí klienti, alebo teda prijímatelia sociálnej služby takým spôsobom odložení, že nemajú nikoho. Nikto za nich nedopláca, nikto nepomáha, nikto im nepomôže s nákupom, nikto ich neodvezie k lekárovi. V podstate všetky tieto veci musí zastrešovať zariadenie. Tak akým spôsobom sa má ešte podieľať ten rodinný príslušník na individuálnom plánovaní? A teraz v podstate oni to od nás chcú, aby tam participoval ten rodinný príslušník, ale on to nejde. Otázka je, že či my ako poskytovateľia máme vôbec možnosti, ako to rodinu donútiť, lebo ja zase môžem uviesť zo svojich skúseností, je síce fajn, keď rodina sa spolu podieľa, ale ako náhle máme rodinných príbuzných, ktorí vôbec sa nechcú spolu podieľať, tak na nich neexistuje žiadny, povedzme, ani zákon, ani nejaká povinnosť, aby sa starali, keď to poviem veľmi jednoducho, toho príbuzného. A viem, že keď sme sa bavili aj s niektorými kolegami, nemyslím si úplne, že by to vyriešila nejaká legislatíva, pretože podľa mňa starostlivosť o svojich blízkych není o tom, že vám to niekto nakáže, není o tom, že vám to niekto prikáže, ale je to o tom, že mám v sebe nejakú morálnu a etickú zodpovednosť, nejakú spoločenskú voči svojim blízkym a je úplne naivné si myslieť, že keď človek odpracoval tu celý život, celý život, tak teraz štát nech sa neho postará. To tak skrátka nefunguje nikde a myslím si, že toto vnímanie je veľmi, veľmi zlé. Tak to by to ľudia podľa mňa nemali vnímať. Ale nadväžme ešte na to, ako si hovoril o tých rizikových plánoch. Mne niekedy príde až fascinujúce, keď bavíme sa o rizikovom pláne, nazvime to rizikový plán, môžeme to nazvať akokoľvek inak, tak my miesto toho, aby sme riešili niekedy tú podstatu, že čo v tých rizikách spracovávať, tak my ideme riešiť slovíčkarenie. Rizika sa nedajú plánovať. Riziko není toto, riziko není tamto. Ja za seba môžem povedať, že podľa mňa rizikový plán je úplne jedno, ako to nazvem. Ja to môžem nazvať dokument XY, ale ide o tú podstatu, ktorú v ňom zachycujem. A toto mňa napríklad strašne vadí, že my sklzáme do tém, ktoré riešime, pitváme úplné veci zbytočnosti, akože či sa dajú rizika plánovať. No nedajú sa rizika plánovať, ale proste ide mi o tú podstatu, že ja neviem, vnímaš to vždy takto? Áno, ale daj si otázku, že prečo to takto? Neviem, odpovedz mi, povedz mi, ja fakt neviem. Ja som sa stretla napríklad s tým, že príde kontrola a v podstate my sme teraz povinní každé telesné obmedzenie niekde hlásiť, hej? Máme stránku, informačný systém, kde to treba hlásiť. Teraz, v podstate v zákone máš napísané, že telesné obmedzenie máš v tom prípade, keď je ten človek bezprostredne ohrozený na živote. To je zaujímavý výklad, áno. Hej. Stretla som sa s tým, že kontrola bola v podstate
poukázali na to, že klientka stála nejakým spôsobom za dverami, bránila otvoreniu dverí so svojou chodulkou. Nestalo sa tam absolútne nič v tom prípade. Nejakým spôsobom poprosili, klientka bola nevrlá, reagovala možno, že zvýšením hlasu a tak ďalej. Tomu zariadeniu bolo vytknuté to, že nebola registrovaná táto situácia v tom informačnom systéme. Nevidím tam ohrozenie na živote, absolútne. S tým, že veľký pozor si treba dávať na to, čo sa píše do knihy hlásení alebo do záznamov, pretože ako náhle niekto zbadá, že je tam slovíčko ako násilný, agresívny, vyhrážky alebo niečo podobné, aj keď tieto slovíčka podľa mňa nemusia hneď znamenať bezprostredné ohrozenie na živote, už v tom prípade kontrola chce, aby toto bolo evidované v informačnom systéme. Je, ale teraz si odpovedz na otázku, že prečo my slovíčkaríme, prečo my rozmýšľame nad tým, čo a ako urobiť, čo a ako prekryť, aby sme neboli za zlých, keď v podstate my sami nevieme, veď myslím si, že ohrozenie na živote, nikto nebol ohrozený na živote a takýchto situácií je XY a teraz my sami nevieme, čo máme robiť, pretože ty to vyhodnotíš nejakým spôsobom, čo si myslíš, že je ohrozenie na živote a niekto iný zase iným. Niekto ti povie áno, určite registrovať, niekto ti povie, že nie, neregistrovať, veď to je... Ale mne príde práve, ale presne toto sú nejaké veci a myslím si osobne, že aj tá kontrola, ona má byť taký poradný skôr orgán a nikde nie je tá hranica, zoberiem to napríklad pri tom sociálnom poradenstve, nikde nie je určená hranica, kde končí základné sociálne poradenstvo a odborné. A toto proste je tie ľudské situácie. Mne proste niekedy príde úplne šialené, že hľadáme doslova pravidlá v vozovkách na život, že riešime napríklad takúto situáciu. Nesmieme používať slovíčka agresívny, násilie, výhražky, ale to sú bežné veci zo života. A teraz napríklad ja si poviem, tak poskytujeme sociálnu službu takú, aby sme ju poskytli kvalitne tým ľuďom, alebo sa snažíme poskytovať sociálnu službu tak, aby sme len sa vyhli nejakému, povedzme, nejakej sankcii alebo nejakej kontrole. Že to mi príde úplne niekedy z cesty. A keď vidím dneska poskytovanie sociálnej služby, tak stretám sa s názormi, že nepovie mi napríklad kolega, že snažíme sa nejak zlepšať tú kvalitu, ale my sa snažíme robiť službu tak, aby sme prešli kontrolu, aby nám kontrola niečo nevytkla. Presne. To mi príde úplne, ja neviem, nejak tomu nazvať, ako scestné proste. Teraz v podstate ty tým, že sa potrebuješ vyhýbať tým sankciám, zahlcuješ sa rôznymi nepodstatnými vecmi. No dobre, ale poďme akým sankciám, akože akú sankciu dostanú, za čo? Tak možno, že nedostaneš sankciu, ale tak každý chce mať ten protokol čo najtenší, áno, povedzme si úprimne. Prečo? No pretože sa od toho odvíja tá tvoja kvalita sociálnej služby. Ale práve, je to nejaké zrkadlo. Ale práve to je pre mňa dobré zrkadlo, že ja keď napríklad dostanem 80 strán, ja teraz môžem povedať, že ja som tých protokolov videl niekoľko, dokonca na vlastnej koži som zažil, neviem teraz, či 4 alebo 6 tých všelijakých inšpekcií, ale pre mňa, aj keď je ten elaborát v zúkach veľmi dlhý, tak tam sú rôzne drobnosti, ktorým sa viem vyvarovať, ktoré viem dať a veci, s ktorými nesúhlasím s inšpekciou, pokiaľ mám výklad zákona iný, tak ja musím byť natoľko erudovaný, aby som si to vedel odôvodniť, že prečo to tak robím. Lebo ja si myslím osobne tiež, že nie je vždycky ten inšpektor, čo vytkne, tak je na základe niečoho. Stačí to? Stačí to, keď si to ty nejakým Nikdy som neplatil žiadnu sankciu. Dobre, tak možno, že to nie je len o tej sankcii, možno to je o tom, že nechceš tam mať vytknuté nič. Každý manažer kvality robí tak, aby v tom protokole, ja viem, že to je nereálne, ale mal čo najmenej veci vytknutých. No jasné, ale tak povedzme si reálnu skúsenosť, vždycky tam niečo sa nájde. A teraz otázka je, keď napríklad mám protokol, ktorý mám, ja neviem, myslím si na 40 strán a mám protokol, ktorý mám na menej strán, lebo vždycky tam sa posúvajú nejaké oblasti, môžem hovoriť o kvalitnej službe? Lebo čo si s tým, zoberiem si to z pohľadu poskytovateľa. Ako ja vyhodnotím, že robím tú službu dobre? Čo je pre mňa tá kvalita? Je to pre mňa to, že mám naplnené zákonné normy? Je to pre mňa to, že sú spokojní zamestnanci? Je to to, že mám veľa ľudí v poradovníku? Alebo je to to, že príde inšpekcia, v ktorú si dám kafe a povedia mi však super, dobre ste to zvládli, tak vám dáme len niečo kozmetické? Pre mňa by malo byť zrkadlom kvality spokojnosť klienta. Táto spokojnosť klienta sa úplne nekontroluje podľa mňa. Nebo to neviem podľa mňa kontrolovať. Spokojnosť klienta a ľudské práva. Ľudské práva je veľmi dôležitá vec. Ľudské práva sa kontrolujú, súhlasím s tým. Otázne je, že kde končí ľudské právo klienta a kde začína ľudské právo zamestnanca. Toto je veľmi diskutovaná, veľmi častá téma, veľmi náročná, o ktorej sa bavíme, pretože veľa ľudí argumentuje tým, že ten klient v tej službe je, povedzme, dobrovoľne. A
a že zamestnanci sú viazaní zase nejakým zamestnaneckým pomerom a sú povedzme chrániť zákonníkom práce. Na to môžem zase ja povedať, že myslím si, že ľudské práva nerozlišujú ani status pracovný, ani nejaký iný. Ľudské práva sú ľudské práva. S tým, že dotýkajú sa každého z nás, bez ohľadu na nejaké vierovýznanie, bez ohľadu na nejakú rovnosť rodovú. Ale ja keď napríklad častokrát tiež sa bavím aj s inšpektormi a hovorím nám o tom, že toto by ste mali, toto by ste nemali a klient môže a nemôže, tak si myslím, že ono sú aj nejaké pravidlá, ktoré by mal asi aj dodržať ten klient. Áno, ono sa to možno zle počúva, ale dneska povedzme si domáci poriadok. K čomu je potom ten domáci poriadok? K čomu opravňuje? Ja viem, že nejak, povedzme, po právnej stránke nemá až takú hodnotu, ale potom prečo ten domáci poriadok my máme? Na základe, čo nám má robiť ten domáci poriadok? Je to len súbor nejakých papierov? Je to len preto, aby som ukázal inšpekcii, že ja mám papier? Alebo má to nejakú formu mať použitia? A teraz zoberme si, mám napríklad oddelenie, kde mám pár ľudí a idú sledovať televíziu. A väčšina ľudí pozerá nejaký program. A teraz príde niekto, nejaký jednotlivec, ktorý si povie, nie, ja chcem toto, tak si to prepnúť napríklad. A ja mu to nedovolím. Je to porušenie jeho ľudského práva? Toto asi by som úplne nebrala ako porušenie ľudského práva. To Ja sú už medziľudské vzťahy, ktoré... Ja zámerne zachádzam do tých bizarností, že aké my niekedy riešime. Napríklad riešime to, že zoberme si napríklad tie restrikcie. Je to restrikcia, nie je to restrikcia, rizika. Proste snažíme sa úplne hľadať v tak zložité veci a hľadať úplne tie presuničky a tie slovička, že mi nám úplne uteká podstata. Nevadí, že my budeme sa baviť o tom, že či rizika sa dajú plánovať. To nevadí, to je v pohode, však bavíme sa o tom aj ďalší rok. Ale že nemám štandardy spravené, to nikomu nevadí. Sa stretávam v týchto ľudských právach najmä s tým, že v podstate sa odporúča to, aby mali by byť zavreté dvere klientom do izieb. Mojou otázkou je, máme imobilných klientov, ktorí majú síce signalizácie a tak ďalej, ale oni nechcú mať tie dvere častokrát zatvorené. Nie je to o tom niekedy, že my sa snažíme ľudské právo klienta vysvetliť tým, čo si my myslíme, že je pre neho dobre a tým mu nariadíme v úvodzovkách, čo by mal robiť. Tak berme ohľad na to, čo chce ten klient. S tým súhlasím, plne súhlasím. Ďakujem určite pekne. Takáto na úvod krátka naša reportáž alebo krátke stretnutie. Budeme v tom určite pokračovať. Tí z vás, ktorých zaujímajú rôzne problematiky, témy, píšte nám do komentárov, dajte nám možno námety na témy, ktoré by ste chceli rozobrať. Ja sa budem tešiť na ďalšie stretnutie s Mirkou a budeme vám prinášať nové a nové informácie a možno vám trošku dáme nejaký taký pohľad náš, ktorý v tých sociálnych službách máme a vnímame. Vy ostatní nás môžete sledovať na YouTubeovom kanále Sociálne služby, takisto sa môžete pridať do facebookových skupín ako Sociálne služby, kde budete mať možno nejaké nové informácie, novinky, nájdete tam krátke videá. Ja, Mirka, pekne ti ďakujem. A ja ďakujem, majte sa krásne. A vám ostatným želáme pekný zvyšok dňa a hlavne prežitie krásnych veľkonočných sviatkov. Majte sa krásne.